Je to fasa, zasa začína sa tá naša show. Aby sme tu do vašich zaostalých a biedných domovov priniesli kultúru. Kultúra. A načos? Napríklad, suseda. Čína iná tá vie, čo je rýža. Majú to v oku. Za slimakmi ťahaj do Paríža. Vážení priatelia, neviem, či aj v tomto meste máte MHD. Myslíte ako MHD? No, alebo takto. Kukarača, električka číslo 5. Cesta sa krúti, ja sa vytáčam, obilu sa vrátim späť. Preto sa za to nehambíme. Chceme zdôrazniť, že budeme aj naďalej tvoriť aj po česky. Pak přijdou deše a Prahu zaplaví. Po roce ještě nekončí opravy. A vláda lidi sliby napojí. Pak všichni Češi sednou do kánoí. O, aké krásne byť Talianom. Felicia je lepšia než Fabia, než Octavia. Felicia, šoferuj do rana glupého formana, to zabíjaš. To tam má isto, koňok dá z 300, tá Felicia, Felicia, Felicia. Lecíme Drahu na Prahu a dorazí do Tokia. Keď chceš zabavku, nedrahu, len Felicia. Fuj, až mi kvašno pod pazuchu prišlo. Dajte sebe ruského parfumu, to máte jak v repete. Kolínska všicko prebije. A na záver jedna veľmi dôležitá správa. Opa! Domu, jedeme do osady u kameňolomu. Baví, a to mne baví, keď nemáme co kúriť, dáme sebe stravy. Sem cviholce, nejspíš k smichu. Říká mi dychuj, keď ho to napadlo, vešače na pradlo, Dneška sa po forme, romárne transformer. príjmem gazy v zuboch. To bude z huboch, takisto z huboch. Domu, jedeme domu, pocítim silu, kde je 10 000 Rómov. Baví, práce nás baví, ale se nedá týden žiť jen ze zabavy. Sem cviholce, nejspíš k smichu. Říká mi dychuj. Ďakujeme, Tomáš Repčák.